Ja hodnotím pôsobenie Penty v zdravotníctve veľmi negatívne. Vôbec sa vám k tomu neviem vyjadriť, že je nejaká skupina Penta v zdravotníctve. Naša slovenská pravica sa správa ako pentolízači, pretože naozaj oni priviedli Pentu do zdravotníctva a naozaj je problém odtiaľ vysačkovať, pretože to takto zariadili pravičiari a pravicové vlády. Diskusia o tom, či Penta vôbec je alebo nie je negatívnym prvkom, neprebieha. To je proste prijaté ako holý fakt. A skôr sa to orientuje na to, že kto ten negatívny prvok spôsobil, kto nám zanesie zodpovednosť. Podnikanie v zdravotníctve je nemorálne a bohužiaľ myslím si, že práve Penta spôsobuje veľký rozvrat v zdravotníctve. Budem sa snažiť zamerať výlučne na tie veci, ktoré prinášajú slovenskému zdravotníctvu relatívny a reálny osoch. Tie veci, ktoré neprinášajú, tým sa nechcem venovať. Ja sa nebudem vyjadrovať v zdravotníctvu. Opýtajte sa na Pentu siete, tá ich financuje. Dovidenia. Skupina Penta je veľmi profesionálna v dosahovaní svojich cieľov, ale dosahovanie cieľov Penty je zarobiť čo najviac peňazí za čo akýkoľvek okolnosti. A preto sme videli, že najväčším dedičstvom pôsobenia skupiny Penta v slovenskom zdravotníctve je odliatie niekoľko stoviek miliónov eur cez zdravotnú poisťovňu Dôvera do cyperských schránok. Pritom pre mňa blednú všetky ostatné, možno aj pozitívne dopady pôsobenia skupiny Penta. Krem populistických vyhlásení typu pán Beblavý zvoláva tlačovku o tom, ako Číslak prihral Pente eurofondy v CT-čkách a vôbec sa nebavia o tom, kde skončili ostatné eurofondy a v akej žumpe je poskytovanie eurofondov v tejto krajine. To skupina Penta je spolu s Paškovcami najväčším odlievačom peňazí z verejného zdravotníctva do súkromných vecí. Mám skôr také všeobecnejšie otázky na pána Mataka. Najprv by som sa chcela spýtať, že čo hovorí na to, že pán Paška stráca vplyv vo vládnej strane. Hovorí sa, že je to teda prvý muž v zdravotníctve. Áno, myslím si to, že stráca. Je to dobré alebo zlé? Je to dobré. Pre Slovensko je to dobré. Mal by štát podľa vás podporovať takéto súkromné firmy, či už rôznymi dotáciami alebo eurofondami? Keby to bolo na mne, tak by som jednoznačne eurofondy nasmeroval do verejných nemocníc. Ako potom hodnotíte, že pán minister teraz dal viac ako 1,5 milióna poliklinikám Penty na eurofondoch? Viete, ona už podniká v tom zdravotníctve. To znamená, že vy teraz nemôžete ľudí, ktorí fungujú v tých zdravotných zariadeniach, povedzme, a sú tam klienti, pacienti a tak ďalej, diskriminovať len preto, že to vlastní Penta. Rozumieme si. Nemám túto informáciu, neviem preto posúdiť a prvýkrát od vás počujem. Podľa mňa je v poriadku všetko, čo pomôže pre rozvoj zdravotníctva ako celku a myslím si, že je niekedy nesprávny postoj, že to je súkromné, to je štátne, to je enočiek a neviem koho ešte všetkého, pretože všade chodia len ľudia, ktorí sú chorí. Uvedomte si, že konkurencia liberálne prostredie je to oficiálna organizácia podnikateľská, ako sú ďalšie. Zrejme sa im to oplatí, rentuje, ale je kapitalizmus, to je všetko.